Ja, ja, nechcem byť ale nižší než ty. No daj tak, sa dolu. tak sa zvedni. Ty sa daj dole, mi už to nejde. Ja už... Čo ja s mojou výškou? Úplne. Ešte? Ja no nemiam. môžem, ale myslím si, že tak, teraz si určite vyššie ako ja. Teda tak to neviem, malé stoličku máš vyššie. A a... <laughs> Jak... presne tak sme sa merali, keď sme ano. boli mali, že ja som vyšší, ano. vieš, a to tak. No, no ako vidíte, ako ste si už mohli všimnúť, digitálky začali. U 8. digitálky nebudem sa toľko približovať k mikrofónu. Predpokladám, že na to sme kupovali vďaka našim patronom ten Mixpult za 700 eur, aby sme sa nemuseli toľko približovať k mikrofónom. OK, jak povieš, tak bude. Takže toto sú digitálky a Alžbeta Gavendová z hospodárských novín. A Richard Hombauer, a.k.a. školník Ríšo. Čaute, pozdravujeme vás zo školníckej kancelárie, ešte stále. A máme tu kopec noviniek, máme aj nový zvuk a máme aj prezentáciu a máme aj video. A také staršie video, ale ešte stále dostatočné. Dobre. Až my si staršie tým rozlišením Full HD a 30 snímkami za sekundu. O tom sme sa predtým rozprávali, hej, ale necháme túto debatu pred vami na inokedy. Poďakujeme namiesto toho našim patronom, ktorí vidíte to videa prvý, väčšinou jeden, možno aj niekedy dva dní skôr, bez reklám. Niekedy tam potešíme týchto ľudí aj súťažami, určite sa nás môžu pýtať aj súkromnými správami na nejaké problémy. Teraz som riešil tiež niečo, nikto chcel niečo kúpiť a váhal. Tak vysávač, že ako som s tým spokojný. Mm -hmm, to som videl Takže, správu. Áno, ma, je tam potom bližší kontakt s nami. Samozrejme, Pozor, tie tomu. správy nie sú tak súkromné, že my dvaja, my dvaja ich vidíme navzájom, tie správy. Pozor, tak. Napríklad. Áno, nie, že napíšete Ríšovi niečo veľmi súkromné, lebo aj ja to vidím. Môžete, uvidíte. Aspoň to uvidíš, že ty. No a samozrejme teda okrem našej zvýšenej pozornosti môžu mať títo ľudia aj dobrý pocit, že nám pomáhajú prispievať na mikrofóny, mixpulty, možno aj lepší telefón, ktorým budeme točiť tieto videá. Možno raz aj v 4K rozlíšení, aj keď to nie je priorita, lebo priorita je zvuk. Toto je super slide. <rý> a tam malo byť niečo, Ty... ano, či toto je, toto je záver? dnešné témy tam vždy no. robím ten zoznam. Aho. A to robím vždy tu, až posledné, keď prídeš a povieš mm. mi svoje témy, tak ja to tam potom doplním všetko. Mm čo myslíš. Uh -huh, takže ani tvoje si tam nedal, ne. takže na mňa to len tak nezvalíš. No, nedá sa na nikoho to zvaliť. Nevadí, tak Krátka, povieme ešte si. pred zvučkou poviem, že máme tu slide, tí, ktorí nás iba počúvajú cez podcasty, ktorý je úplne biely s názvom Dnešné témy a je tam jedna bodka. Uh -huh. No, to už bola zvúčka? Tak išla zvučka OK. A tak aspoň daj pár viet, či nie, že čo teda ja môže neviem. dnes čakať. Ja to Aha, Ty si nepamätáš takto z fleku. No tak poďte zároveň s nami objavovať, čo za témy si Richard prichystal, pretože on má prezentáciu pripravenú, len si nespísal na ten prvý slajd všetko, čo dnes rozoberieme. Samozrejme, ak chcete preskočiť na jednotlivé témy, tak táto prezentácia medzi nami na YouTube kanáli vám pomôže obrazom, že tam kde sa nachádza napríklad spaceship, hej, alebo starship, starship myslím, alebo štavej. hoci čo iné, tak keď to tam je napísané, tak sa o tom rozprávame, väčšinou to tak je tak na 50%. <laughs> Pozri, á, to som povedal. OK, starship, star potom a si je... sa aj áno, opravil. Hej. Pretože ja už túto prezentáciu nerobím, všetko to už je umelá inteligencia, ja čo poviem, to ona vyplní. Ja, až takto, áno? Mm -hmm. Mm -hmm, OK, vidíš to. A prečo ten prvý slide nezvládla? Lebo <laughs> ešte, ešte nie je, taká... nie je dokonalá. Že? Presne, tak. No, tak, Presne tak. Mimochodom, veľká téma, vidíš, veľmi veľa témy náš veľkých bolo za tie dva týždne, sa odohralo, čo sme sa nevideli veľkú súťaž fotografickú vyhrala fotografia vytvorená umelou inteligenciou. Ja keď som ju uvidel, kamarát Atlas, s prezývkou Atlas, pozdravujem ho, ak nás počúva, to hneď zverejnil na Facebooku ja pozerám, že veď ja hneď vidím, že to je umelou inteligenciou. No prosím, ty si Pretože mistr Petr Válek, výborný, čo on je? Umelec, muzikant, performer a robí strašidelné veci, doslova nechutné. Duším si to tu spomínal. Už som ho teda spomínal, takže Petr Aha. Válek nájdete si na Facebooku, aj na YouTube, aj hoci kde inde. Je to naozaj, môže byť, to byť pre niekoho blázon. Ja mu podľa mňa rozumiem, že, že to je aj recesia, aj že to je s nadhľadom a že proste chce tým niečo povedať. Na skladka tomu te, tej, forme rozumiem, ale samozrejme nevždy mi to umelecké dielo niečo, že ma to poteší, alebo že mi to príjemné. Ale on teda vytvára umelou inteligenciu rôzne fotografie. A on napríklad vytvorí sériu Childhood Memories a tam sú normálne, si predstavím, nejaké staré ruské fotografie z nejakej dediny, kde sú nejaké postihnuté decka a proste neviem čo všetko. A on to proste tak urobí, že tam majú štyri nohy a neviem čo a potom sú tam také hračky veľké alebo... Ješkole, proste no. je to vlastne strašidelné, mm -hmm. ale na mňa to pôsobí milo. Že, že, Aha, lebo, OK. Lebo ja si predstavujem vlastne ten nápad, ako ho dostane, ako to realizuje, ako musí naozaj do detailu. Pracovať s tou umelou inteligenciou toto je ešte lepší. toto tak urob. Čiže toto je point, lebo to si zatiaľ neprezradil, a a on, vlastne, on to zadáva tej umelej inteligencii. A preto tým, dokáže zverejniť každý... Dru, áno, presne tak. Každý druhý deň on dokáže zverejniť, ja neviem, 10 fotografií na nejakú tému. Mm -hmm. Napríklad minule boli, že uh, vykopávky dinosaurých aut, alebo ako to povedať, prehistorických aut, vieš, že to neexistovalo, mm -hmm. ale on presne dal vyrobiť tej umelej inteligencii práve obrázky, a aut, ktoré by boli ako keby z minulosti. Mm -hmm. No a to je úplne poskladané a tam presne vidím tie chyby, čo tá umel umelá inteligencia ešte nezvláda urobiť že niekedy napríklad niektoré perspektíve, niektoré línie, prsty na, na rukách. Že vraj často, že sa stalo teda, že áno, 6 prstov alebo tak, prstov, ale vraj už, až, pokrutia, už aj sa postupne. Áno, Vylepšuje slupšujem. sa to, ale skrátka už som naučený z tých fotografií presné chyby, ktoré on vlastne priznáva. on ich dokonca, on s nimi pracuje s tými chybami a oni práve rozosmievajú, vieš, človeka, toho diváka. Ale na tej fotografii som hneď videl, že napríklad častokrát z tých fotografií mám stále pocit prázdnoty. Mm -hmm. ona, že sú tam miesta, ktoré pôsobia prázdno, aj keď nie sú prázdne. nie sú vyplnené, ale mám pocit, že sú len tak vyplnené niečím, nejakou vatou, ale vlastne nedáva to zmysel. A toto som ten pocit mal aj z tejto fotografie. Viem, ktorú myslíš, tam boli tie dve ženy, však tak jedna vpredu, druhá tak nejako v pozadí, za ňou tak vykúkala spoza nej. Um, ja si myslím, že, uh, ty, uh, ak, že vyhrala, alebo jak to povedať, že myslím si, že preto to nikto neupodozrieval, lebo občas, keď ideš do niečoho s tým, že nič ano. takéto nemáš čakať, tak ti to vlastne ani nenapadne. Súhlasím. Ja to nejako neospradlňujem, ale to je ako keď ťa chce niekto nachytať s niečím a ty nerátaš nedá, s tým, že... To toto by sa tam napríklad mohlo stať. Ja už teraz ano. si myslím, že by si na to mali vždy dávať pozor kvôli tomu, že už sme tu mali asi pred rokom, že zvíťazila tiež v nejakej fotografickej súťaži tiež snímka, ktorú vytvorila umelá inteligencia. A to podľa mňa ako odvtedy už mali tu spozornieť. A to sa stalo, ja, no keď poviem, že nejaký ja rok dozadu, alebo aj pár mesiacov. A zaujímavosťou inak len vtedy bolo, že tam človek ešte aj napísal pomocou, čo ho to vytvoril ano. a nikto si nepozeral, že čo to, čo to že o, že, o čo tam presne išlo. No to je jedno, len, len tak, že keď nerátali s tým, k tomu sa vlastne vrátime naspäť, tak, tak si to ani nemohli uvedomiť. Ale ano, ano. rozumiem, čo chceš povedať, že ty už keď vieš, na čo sa zamerať, tak no to, uh, sa no, ti to totiž, zdalo také podivné. Hej. Lepšie povedané, ja som tú fotografiu videl zdieľanú bez toho, aby som si čítal. Že aha, tak áno, ďalšia fotka vytvorená umelou inteligenciou. A potom som si prečítal popis, áno, toto je víťaz súťaže, ktorý vlastne, ktorého autor alebo autor fotografie priznal dodatočne, že to mm. nerobil on tú fotku. Ale ja som vlastne ako keby... S čistými úmyslami na to pozrel a očakával uh -huh. som aj toto, ale oni uh -huh. to podľa mňa presne nečakali uh -huh. a pracovali iba s tým, že tie fotografie sú autorské. Napriek tomu si myslím, že je fajn otvárať takéto debaty, lebo aspoň si bežne ľudia môžu začať postupne uvedomovať, že ne všetkému, čo vidíte, treba veriť, že naozaj sa tam môže niečo naskytnúť. Avšak mňa treba spobavil ten pápež v bielej bunde. Videl to si? si to bolo podľa mňa super. Akože že sa to, pobavila, mne sa to veľmi páčilo, podľa. Mňa. Mňa čo, to bolo čo, cool. Čo ideš dať do Google obazovať. No Iba stačí podľa mňa len pápež to... a biela bunda, Petrovka. dám to aj to po slovensky. Mm -hmm. A totiž to vytvorili, hej, že normálne je František uh -huh. a v takej obrovskej páperke bielej, a tak vyzeralo to fakt, ako keby tak, také niečo si oblečie, že také reperskej bunde, okay. Možno vyskočilo uh, Ja zatiaľ načnem za... tému, pretože... Ja som a teda si... ľudia, pardon, verili tomu, že to je reál, hej, že to je skutočnosť. Ja, že, že, že to, to je vyzerá, ako možno uh -huh. to tu uvidia diváci, no skrátka pápež v bielej bunde, úplne normálne to tam vyzerá. Takej predloženej páperke. Takej, áno, také nafúčanej, tak mne, mne sa to zdalo celkom milé, no, že takú bundu, aj, vieš, no. Tak ba, Ale sa to, to teda veľmi Áno, rieš... nejako teda je. si nemyslím, že by to malo pohoršiť, ano. čo ja viem. Len no a presne. Tým, že tomu už... som, neviem, že uverila, ja už som to čítala s tým, že to teda bol problém, že to vytvorili a on to nemal, tak no to je jedno. Možno si teda skúpi. No veď on to zbadal sa v tom, že to, toto by sa mi páčilo. No, aj do <laughs> Vidíš, tak to má naskok. Veď. Inak som si povedal, že tento diel nebudeme hovoriť o umelej inteligencii a Ilonovi Maskovi. A, a Takže raketa Starship konečne dnes vyletela 40 km do výšky. Pozeral som to pred digitálkami, aby som vedel, o čom idem rozprávať. Lebo nie som až taký veľký nadšenec. Prečítal som si, čo vynáša, respektíve ona našla nič konkrétne, ale bola naložená plne, aby pripravená na to, že môže vynášať. Mala sa vrátiť do Tichého oceánu, mala spadnúť, nemala sa vrátiť na Zem, ako je to plánované ešte. Skladka, ten program tých, týchto lietajúcich rakiet, ktoré sa vrátia na Zem, je dlhý a oni očakávajú niekoľko neúspešných pokusov. Samozrejme, všetci by boli radi, keby všetky boli úspešné, ale sú pripravení. Zase na toto? získali nejaké dáta, od ktorých sa ďalej ano, odrazia. Ale teda no? vyletela 40 km a potom padala, krútila sa som to pozeral, pozerala si to aj ty? Ja som to videla už potom na Twitteri, na Twitteri iba v zázname, nepozerala som to naživo. Tak, tak, ale, asi ale o 10 si... minút neskôr. Áno, okay. ona tak všelijak padala už a už neviem, či už vtedy horela alebo vybuchla až potom. Už tam, Inak, lebo už tam, tam som len niečo, videla, áno. Že, áno, že, len som nevedela, že či vlastne horí, alebo to je ešte stále ten pohon. Ona už sa, keď išla že... hore a už bola v tej výške 30 km, tak si videla tie motory a tie trysky a že 5 nefunguje. To bolo vidieť aj viac, neviem, či nie aj 7, lebo 2, 3, 4, 5, 6, mňa aj 7. Ne, ne... To neviem. Proste videla si tie svetielka uh -huh. a nebolo to celé vyplnené, respektíve nebolo to rovnomerne uh -huh. vyplnené. Ale samozrejme, oni sa pridávajú, aby to išlo rovno, takže veď kto vie, ako to bolo. Ale skrátka, niektoré sa naozaj nenaštartovali tie trisky, preto sa to začalo, preto to začalo rotovať. A, ale počkaj. A prestala vlastne stúpať. Ja som, tak to viem, o tom málo, iba ano. som si na Twitteri rýchlo niečo prečítala, ale ja som to pochopila tak, že oni nevy, ten štart nevyšiel úplne presne podľa ich Aha. predstav a oni ju potom sami zle naviedli, aby ju zničili. Ano, tak som že to už, pochopila, že od, lebo celá áno, dráha že lebo, už úplne lebo tým, že im ten štart nevyšiel, alebo teda niečo uprostred toho krátkeho pár sekundového procesu, tak sa rozhodli ju zničiť. ja to len okay. overím, na sme to. Ja len posali, doplním ne? teda, že letela Dobre. presne plus minus 4 minúty, 4 minúty pár sekúnd a do toho výbuchu riadeného. No a vyletela 40 km asi nad povrch zeme a potom padala asi 30 a, a vtedy ju vlastne zničili. A nepadala nejak kontinuálne, mm -hmm. ale krútila sa a skúšali možno ešte niečo. už kto vie, čo sa tam dialo. Zaujímavá vec. Ja samom... to ešte nájdem, mm -hmm. len tak potom dopovieme, ešte tý, daj chvíľku nie. Zaujímavá monolog. vec, lebo tieto, tento typ rakiet, je dvojdielny vlastne obrovských raket s priemerom 9 metrov, majú slúžiť na rôzne účely aj na mesiac, aj na Mars, takže uvidíme, kam sa to posunie. Je to fascinujúce. A samozrejme, dá sa na to pozerať aj z nejakého ekologického hľadiska, dá sa na to pozerať, že to je vlastne celé zbytočné, ale vesmírny program nám priniesol množstvo potom objavov aj do bežného života, takže ja s tým nejak nemám problém. Stroj mal k dispozícii asi hodinové štartovacie okno. Niekoľko minút po štarte však bolo pristúpené k deštrukcii stroja kvôli problémom s oddelením lode Starship, ktorý spôsobil, že celé teleso začalo vo výške okolo 40 km klesať. Zistilo sa tiež, že sa zapálilo iba 33 sieks z 33 inštalovaných. E, blabla. Čiže pristúpilo sa k deštrukcii. Tie prvé sekundy boli v poriadku, dokonca aj prvá minúta, aj dve ľudia tlieskali a boli nadšení. A až potom, Vyzeralo to nádejne, Až ale pri teda... tých nejakých, no 35-40 kilometroch už začali problémy a potom sa to tam krútilo ešte asi minutu a došlo k poklesu asi 10 kilometrov naspäť. A ja už len teda to doplním, keď už tu mám článok, je to z IDNESu, teda my máme s nimi spoluprácu, lebo vlastne sme jedno vydavateľstvo, tak teda preto sa to objaví aj u nás potom, takže čítam teda, aby ste vedeli zdroj. Ešte len to tak teda dopoviem, keď si uh -huh. začal tú tému, že inžinieri zo SpaceX hovoria, že pri testoch ako je tento sa úspech odvíja od toho, čo sa naučíme a dnešný test nám pomôže zlepšiť spolahlivosť lode, pretože spoločnosť SpaceX sa usiluje o multiplanetárny život, to je inak teda aj. Pointa toho staršipu. starší Starship A, a posledné, že za úspech je považované už vôbec to, že sa super heavy zo Starship prvýkrát spoločne dostali do vzduchu. Takže už oni to považujú inak Toto za pomerne vieš, úspešnú misiu. Marketingové oddelenie firmy. Toto už na začiatku, akože rátalo sa s tým, že môže sa stať a stále Pobytke potrebujú. Generál. Dobre. Škoda, že im teda neradíš ty, lebo. Ja by ku, som povedala píznam. Normálne, že. Je nám to ľúto, radšej by sme boli, keby to urobilo celú dráhu, to tam mali povedať a potom až tieto kidy. Poďme ďalej. Dobre, ja, ja si myslím tie, že chápeme všetci, čo chceš povedať, ale samozrejme, teda toto ano. je historický okamih tak, či tak pre nich, tak toto to normálne prezentovali. Toto ani nespochybním. A nespochybním ani môj historický oh. okamih, pretože to je len taká v drobnosť, úplná, úplná hluposť, ale riešil som cúvaciu kameru, uh -huh. Le lebo som na predchádzajúcom aute mal a Teraz nemám, a ja už, ale ja to niekedy potrebujem. A všetci, že na čo? Však máš senzory. A ja vrajím, no však na, na cúvanie, len tak hoci kedy. Ale keď idem k prívesu, tak ja ho potrebujem, tak tú gulu úplne až, vieš, k tomu prívesu. Mm -hmm. Ja to potrebujem vidieť, lebo my, keď idem sám, nikto mi nepovie. A hlavne, keď mi niekto hovorí. Nepovie ti úplne. Ty neveríš. No, presne. No. A ja, že normálne, nedávno mi napadlo, a však ja mám GoPročku. pročku a keď máš GoPročku, tak si na iPhone stlačí spustiť Quick aplikáciu a vidíš, vidíš, čo to je ten náhľad. No a okay. tak som dnes si zmyslel, že dám prísavka GoPro. Našiel som ser fix service tuto v Petržalke, tak som tam vybehol na bicykli, ešte Chalanč mi ju predával, tak hovorí, že pozra naše videá, že, že, že to je milé. Pozdravujeme Áno, tak Človeka pozdravujeme. do fix service. Áno, a tam za 5 eur nácnejšie a tu hneď pár ulic, tak som ešte kúpiť prísavku. A som to skúšalo a je to úplne pozri. Vidíš, to ja som z Ja sa snažil do je úplný live hack, toto je no, zlepšovať, ako to. Lebo samozrejme, že ja by som bol radšej, keby som zaradil z piatočku a videl na displeji. A, a moje auto to neúplne ponúka, dá sa to tam urobiť, stojí to asi 400 eur, 500 strašne veľa. Lebo jedna časť, pár stoviek je tá kamera, potom všetka kabeláž a všetko. Tak ak by ste o niekom vedeli toto, vie urobiť za 200-300 eur, tak idem do toho, ale bohužiaľ... Sú také rôzne kity, to asi no, vieš presne. na tie cúvacie kamery, Áno. že dá sa to dodatočne, ale teda nemám. Chcem v to v tom originálnom, ono tam je to najlepšie auto rádio, aké sa do Volkswagenu kedy dávalo, ale proste mm -hmm. stále nie je, nebolo vo výbave parkovacia kamera. Mm -hmm. Myslím, že nikdy. Ale dá sa tam nejaká z Audiny použiť alebo z nejakého Volkswagenu iného. A presne ten kit, aby to tam zobrazilo. Skladka, nie je to nič komplikované, až tak strašne, ale rozoberať to, natiahnuť káble, všetko sa mi neúplne chcelo. Na, nehovoriac o tom, že tá kamera by sa tam musela nainštalovať trošku kutilsky. na no a toto, ja to mám batohu furt, takže mm -hmm. sa to tam potom dala na písavku, že to mi pomôže v lete, keď budem ťahať príves, tak párkrát mi to pomôže. A to tam budeš dávať kedy? Či na, cel na celý čas? Či ty Nie. budeš cestovať? Či čo? Nie. Mi ešte Nie to keď použitie... budem prívesu. Uh -huh. Lebo ja zaparkujem v kempe a potom od, od karavanu vlastne auto odložím. Dobre, to sa povedať. Na vieš? časový úsek, Takže, to tam bude. Áno. No na pár minút. Dobre, dobre. Keď cúvam k prívesu. Dobre. Lebo potom naozaj ušetrím tlačenie prívesu. Vieš, že ak cúvnem presne k tomu, tak naozaj viem cúvnuť vďaka tej GoPročke uh -huh. alebo akýkoľvek inej kamere. Veď aj medzi iPhone -mi by sa možno niečo našlo, ale nemám vždy dva telefóny. Tak naozaj cúvnem úplne k tomu. Máš tri. Mám, ale nebudem ich nosiť nie, za sebou, nie, dúfam. Jasné, jasné, chápem. O, ja to oceňujem. Dobre, a teraz, keďže si si ma doberala, tak tvoja téma. Alžbetka si totiž odložila z minula, z minula čo z predminula, tému iPhone versus Galaxy. A ja, Áno. Ja, aj povie, ako ja by som sa už možno k nej ani nevrátila, hoci som slúbila, alebo teda povedala, že to poviem na budúce. Vtedy sme to tak narýchlo ukončili. Ten, to tak rýchlo ukončil. No lenže túto Jarik, ktorý nám vyrába časové značky, tak sa tam pustil do tej situácie, že teda žiadne také sa. nebude. Žiadne časové značky minulé video ste nevideli, lebo som to spôsobila ja, pretože som neporozprávala o rozdiele medzi Samsung Galaxy S23 a iPhone Ultra a iPhone 14 Pro Max. Ináč rozdiel, o každý vie. Uh, tak pozor, možno nie. Aha. Pretože ja si trúfam povedať, že som našla aj jeden rozdiel, ktorý, ktorému sa ostatní až tak nevenovali. Sme takže teraz ženabí. som vás určite namotala, tak ja len takže že plus ešte niekto sa tam prihlásil špeciálne pre vás, to rýchlo teda zhrniem, aby sme sa tomu nevenovali, keďže väčšinu vecí, ako Ríša povedal, ľudia vedia. Uh, OK, takže porovnovala som iPhone 14 Pro Max a Samsung Galaxy S23 Ultra. Každý z vás, alebo pardon, veľká väčšina z vás má oči, takže viete, aký je rozdiel v dizajne, k tomu som sa chcela tak. Čiže nebudem úplne nejako extra dizajn opisovať, ale hlavný rozdiel je v tom, že v rámci konštrukcie v Samsungu nájdete aj pero S Pen, v iPhone nič také nie je, čiže ak túžite vyslovene písať, alebo teda ste nejaký manažerský typ, tak ten Samsung by asi mohol byť pre vás lepšia voľba. A mne by Čo sa týka gramáže... tam tom, či sa dá použiť aj k iPhoneom. Mne sa mm -hmm, zdá, že nie. To nám povedzte vy. Mne sa zdá, ja že nie, neviem. ale áno, ak máte doma to zázračné pero. Apple péro, Pen? Tak... Ty neviem, ako sa to volá, to ešte Apple Pen. Mne ale sa zdá, že nejaký Magic Pen skôr, alebo niečo také. To je Magic Keyboard možno, ano, ale neviem, Magic či mouse. možno aj Magic Pen. Možno... Nie, srandujem, neviem, ale skrátka to pero podľa mňa na to pero nereaguje display, ale napíšte mi, či ste to skúšali. Nepočula som o tom, že by na tom písali, to je pravda, ale tak, mm -hmm. kto vie. No. no, pod tým pádom vlastne tieto Samsungy sú jediné mm -hmm. svojho druhu. Aj. No, Samsung má 234 gramov, iPhone je o 6 gramov ťažší, takže sú to aj tak akože veľmi ťažké telefóny oba, ale tiež toto nie je nejaká zásadná, nejaký zásadný rozdiel. Samsung má hliníkové rámiky, iPhone má ocelové rámiky, obidva telefóny sú vodeodolné, ale iPhone môžete ponoriť hlbšie, aj keď teda akože s vodou sa ja príliš neodporúčam zahrávať, no to vám len tak nezreklamujú, takže OK. Áno, aj tie certifikované telefóny s IP68 nepodliehajú záruke, že? Myslím. Neviem, za... ale určite není jednoduché zreklamovať mm -hmm. utopený telefón. Takže v každom prípade pod nejakú bežnú sprchu alebo čo, on to nejako zmokne, ale tak ja to ja určite tomu skup, nevadí. To pokánové, ale ty aj no. dávaš pod vodu. Dávam, ja, sa, ja sa toho bojím. No, ale ty ideš, Ty nemáš vy... také videá. <laughs> to je pravda. To mám lepšie videá. Deti to... pod vodou naozaj nenatáčam. <laughs> <A> ideš... <laughs> No? Nič, OK. Uh, obrazovky, displeje, uh, sú to naozaj dva špičkové displeje zobrazovacie schopnosti vynikajúce. Rozdiel je v tom, že iPhone má 6,7 palca, Samsung 6,8 palca. Maximálna svietivosť iPhoneu je trochu vyššia, ten má 2000 nitov a Samsung má len 1750 nitov. S Avšak zase Samsung má jemnejšie rozlíšenie, ak by teda niekomu veľmi o to mhm. išlo v rámci PPI prepočítané, hej, takže uh, tam Aha. je 500 a iPhone má 460 bodov. No a ešte rozdiel je v displeji tam, že iPhone má ten dynamický ostrovček, ktorý je však podľa mňa na nič. Mne vôbec nedáva zmysel, možno vám áno, ako niektorí používate, dajte nám vedieť. Mne to dáva, pretože ja keď mám obyčajnú 13 tak je častokrát čas napríklad v modrom a keď som napríklad v inej aplikácii, niekde inde v prostredí a mám navigáciu, tak sa prekliknem rýchlo jedným tuknutím do tej navigácie uh -huh. a, a niekedy by som potreboval aj to Spotify. Uh -huh. Takže presne v aute, navigácie, Spotify, že, že chcem skočiť tam aj tam, aj keď samozrejme v navigácii môžem mať Spotify, ano. ale ja sa tam chcem akože prekliknúť a vybrať si a že toto mi napríklad tá pro verzia by mi umožňovala, Jasné. Aj, ale tá normálna nie, takže uvidím. Čo. Ja som veľmi zvedavý na ja, tie nové iPhony, okay, čo priniesú. Že no. čo teda, no vidíš, uvidíš. Tak teším sa na to, ale to, to práve že som nevedela, že teba by takto zaujalo. Že mm -hmm. čo? Že, čo vlastne môžu vymyslieť, lebo mne chýba na mojej 13. približovanie, že aspoň trojnásobné, lebo to často, teraz to občas potrebujem, nie, ale vlastne relatívne často niečo potrebujem natočiť a približené, takže toto mi tam chýba. A potom aj ten Dynamic Island, možno to USB-C som zvedavý, mm -hmm. Nechcem ho, ale zase keď bude, tak si zase poviem jasne o dva roky, že super, že na to prešli. Že, viem si predstaviť, že až neskôr potom to tak ocením, ale ja, ja vlastne neviem, že čo môžu zlepšiť, vieš, že nič z toho nemusí byť. Nič. Tak teraz strašne sa dotknem apple ja to len preženiem, mm -hmm. ale vieš, ako po každom predstavení, oni vždy povedia, že je to len evolúcia, tá revolúcia bude až ďalší mm -hmm. raz, vieš, to vždy sa tak to nejako uzavrie, že na budúce to bude akože viac, že toto je len vlastne esko v úvodzovkách, ja si myslím, že trochu revočný. preháňam, ale tak, mne sa zdá, že v poslednej dobe tak pomenej no, inovujú, no tak nazvem ja si myslím, tie, ale to všet... je asi, vše, asi teraz prípad všetkých výrobcov smartfónov, že teda nikdy, teda nikdy, že málo kedy máme tú brutálnu revolúciu, veď o tom sa tu vždy na hovorí. Ja si myslím, že to bude zatvárací telefón, že to možno bude niečo revolučné, ak to bude tento rok. Ja aj taký zatváraci... Aha, sorry, že, že ok. Prídu ja, proste že s nejakým tým flipom? Ale... Tak to si myslím, že bude to veľko lepé a potom zase nejaké tie základné modely. To chcem povedať, že podľa mňa, ak prídu so skladačkou, tak to bude teda niečo zvlášť, ale že táto ano. línia, podľa mňa, teda nejaké tie iPhone 14, 15, 16, že to sa asi bude držať, podľa mňa, že nemyslím si, že prejdú len na skladacie. Áno, to ja viem, uh -huh, to, to ale že vlastne to veľko lepe bude to skladacie a, a nie v niečo v takomto normálnom uh -huh, formu, uh -huh. ktoré napríklad pero nečakám vôbec, že by v tom bolo uh -huh. aj, ani, ani vlastne nič, takže to je možno aj takže dobré. Takže sa aj vlastne z... netešíš. <laughs> Srandevne. No, ja som vlastne. si si tak odpovedal. Ale nie, to približovanie by mohli zlepšiť, to si myslím. Aj, aj, aj ja... všeobecne foťáky. Ja, ja mám pocit, že vie to ponúknuť viac, než to ponúka. Že ten Samsung ide ďalej. Tak poďme teda k fotoaparátom. Zaujímavosťou inak, keď si to teraz povedal, ja to tu nemám napísané, uh -huh. ale... Um... Takto, podľa mňa fotí lepšie Samsung, ano. sú to veľmi ta také mh, osobné dojmy, dajme tomu, viac sa mi páči výzorovo tá fotka, dizajnovo zo Samsungu, ale zaujímavosťou je, že v tom DX -o Marku sa Samsung neviem kde v prdke uh -huh, nachádza, topy, hey. hej, to je S23 Ultra v DX -o Mark a iPhone tam bol donedávna v top 5, 14 Pro Max, že zaujímavé, že... Čo mňa to udivuje už len kvôli tomu, že nepribližuje kvalitne a ja neviem čo uh -huh. a že tam sa umiestnil takto vyššie. Uh -huh. Takže uh -huh. samozrejme je to tam obodované, a keby sa strašne na to tam popozerám a, a no, rozmýšľam nad ním, tak OK, len to je mi to trochu... Prekvapivé. Mm -hmm. uh, áno, k fotoaparátu. Každý z týchto výrobcov má vlastnú charakteristiku tých fotiek. Mne ten iPhone príde trošku prehnanú dramaticky. O tom sa tu tisíckrát rozprávame, ano. takže nebojem to. Není to škaredé práve, že niekomu sa to veľmi páči. A vieš to páči, vieš to ale sam som vieš spraviť s jedným potiahnutím. Tiež vieš trošku mm -hmm. tých, ja, ja neviem, clarity, alebo jak to nazvať, mm -hmm. akože tý, tak sa aj môže volať ten efekt, ja neviem... O, ešte tu mám všelijaké názvy v Lightroom, je to tuším Clarity o to je jedno, že podľa no mňa to vieš vyrobiť look je dobrý ale pojame. páči sa mi to áno, áno. Takže páči sa mi skôr Samsung ale hovorím, toto je úplne na vás toto vám ja podcovať nechcem ale podľa mňa fotil ten Samsung lepšie už len teda kvôli tomu, že keď som prešla podľa nejakého tabulkového bodovania, že má približovanie hej, so Samsungom môžete približiť 100 násobne a s iPhoneom 15 násobne ale teda nie je len o to, že viac pásikov, viac Adidas v úvodzovkách, ale 15-násobné približenie v iPhone sa nedá porovnať ano, s 15-násobným Samsungu. Presne. Tam sa ešte 30-násobné dá použiť v pohode v tom Samsungu. Ano. Takže ano. Pre preto, akože myslím si, že ten Samsung je všestranejší a ešte fotoaparát. To doplním, určite by som chcel už na všetkých foťakoch 50-megapixelové snímača, aspoň, aby sa tam dalo približovať trošku aj viac. Nielen, že no ja približujem a veľmi často používam 1,5-násobné približenie na tom mojom iPhone, že chcem vlastne no zmenšiť to pozadie, hej, zúžiť pozadie a urobiť nejaký detailný záber na niečo. Napríklad dokument, keď fotím, uh -huh. tak ja použijem 1,5 násobné približenie. Uh -huh. Je tam menšia sudkovitosť, je tam vôbec menej rušivých objektov, trošku sa vzdialím, tým pádom to aj zaostrí vždy na istotu a mám menší rozdiel medzi vzdialenosťou od stredu k stredu dokumentu a ku kraju, vieš, že uh -huh. tým, že odstúpim a priblížim to digitálne iba, tak vytvorím výrez, ale ten dokument je iba v strede. No, a keby tam ten snímač bol 48 megapixelový, tak je to jemnejšie, lepšie tam pracuje s tým. chápem. Takže to 1,5násobné dvojnásobné približenie, vďaka jemnému snímaču, že to majú však mm -hmm. To má oné, nie? však pročko to má? 50 megapixelový, nie? Ktorý? môj telefón to nemá. Naš iPhone, však má 50 nie? 48 no, ten no, hlavný, no, tak, áno. Takže toto vlastne by malo byť základ, už to som sa povedať, mm -hmm. že okay, Tento rozumiemte. rok čakám, že nech už je to základ, aby človek keď priblíži, lebo my sme sa o tom bavili, že to približovanie mu aj tak veľmi nejde, to je mm -hmm. digitálne. Je myslím si, to také slabšie. Trošku. A tu by mali by popracovať, podľa mňa. Toto Huawei aj Samsung zvládne uh -huh, lepšie. Uh -huh. A už dlho teda. A áno, tak. Že... Uh -huh. um, OK. Uh, počkaj, ešte... Pri tých fotkách, avšak závisí ešte aj, že či fotíte v RAW, že úplne teraz sa naťahovať, že čo má lepšiu, ostrejšiu fotku podľa toho, v čom fotíte, lebo už minule som porovnávala, že iPhone 13 a Pro Max a 14 Pro Max a tá 14 Pro Max fotila horšie v tom normálnom rozlíšení, ako uh -huh. teda bez RAW, ako tá 13 po, normálne, keď som to tam poprizumovala áno, uh -huh. áno, ale akože bez RAW, čiže bez tej maximálnej kvality, čiže ešte závisí ešte aj od týchto všetkých nastavení a tak. A to stále je, pocitové aj? Hej, uh, úplne si netrúfam jedno, jednoznačný výťaz uh, toho fototestu. Pre mňa Samsung kvôli väčšej všestrannosti. Mm -hmm. Ale čo sa vám viac páči a či túžite potom tom zoomovaní, nechám na vás video. Podľa mňa video bolo veľmi vyrovnané, ale ten iPhone tam má predsa len možno už len tak pocitovo ako si navrh. Mm, nejakým spôsobom, ja to ani asi teda ani, zase je to len pocit, neviem mm -hmm. úplne vysvetliť, ale vždy tu tie videá poznáš aj ty úplne, že čo, čo to je zať. z toho iPhoneu sa mi to zdá jednoducho také použiteľnejšie vždy a krajšie, avšak úplne že v porovnaní so Samsungom je to o štipku a ten Samsung podľa mňa je stále najlepší Android na natáčanie Ako neviem, ja keď Teraz som mala Xiaomi 13 Pro a neviem, zase on má aj optickú stabilizáciu a není to zle, ale je na to, keď uh -huh. sa tak pozeráš. A toto vám nehovorím len tak, že si tak myslím, ale mám na veľa takých videí. Ja to vidím už len keď storku robím, alebo čo, že už tam inak ten obraz pracuje. Je aj. trošku roztrasenejší napríklad a všetko. Takže to sú také detaily, čo už si podľa mňa po tých rokoch dovolím tak tvrdí, že si tak všimnem. Samo o sebe, keď robíš testovacie video, to není zle, ale keď už tak bežne si niekde, neviem čo, natočíš si storku, tak tam už tak vidíš, že to není podľa mňa úplne ono. Myslím. Ale ok, dobre, o tom, ako ja, používateľ iMovie, tak z videa v mobile a to Áno, som už niekedy hovoril, Hej, že... hej, hej. Nie, nie, v pohode, v pohode. <laughs> to už si... Tak jedine Apple proste, jedine. Alebo aj do iPadu, ja by som si cez AirDrop nahádzal veci do iPadu doma a tam by som strihal, keby som už teda chcel strihať lepšie, než strihám a viac teda použiť efekty a možno nejakú Luma Fusion alebo Luma mm -hmm. FX aplikáciu a iné, tak ja to dám do iPadu, ja to proste nedám do Androidového mm -hmm. tabletu. Tak uh, Apple má v tomto výhodu, že on to má potom už aj tak prispôsobené na tie svoje, no. že už len keď skracujem video v iPhone, vieš, že Áno. odstrihnem, tak to v je že sekunda, hej, mm -hmm. a teraz v Samsungu to mám naozaj o niečo dlhšie, Áno. že už len keď sa to no, upravuje. Lebo tam potržíš przo, on sa to hneď približí a už ano, posúvaš sa iba po pod tých aj To, Ale aj keď sa to uzatvára, to ukladá. Ja mám problém, že, tak že keď niekedy robím školnícke videá, tak ja natočím hlavné video na kanále Školní Gríšo teda, natočím hlavné video foťakom. tam mám vždy ten white balance ako nastavený normálne v tom Panasonicu foťaku, čo mám doma a potom si dokrutky robím na iPhone, lebo je oveľa jednoduchšie, už keď mm -hmm. ja to prenášam, vždy všetky videá striham aj z toho foťáku striham v mobile, takže ja si prenášam videorecenzie normálne z toho foťaku, že si stiahnem. Inak to si podľa mňa si jediný na svete, lebo to, to je sranda, ja to vždy na počítači. Tak, robím. ja si sadnem do gauča a už tak št... ja sa nechcem sedieť pri, pri, počítači. Jasné, v pohode, len... Ale, lebo nepoužívam tie efekty, že ja vlastne hľadám to najjednoduchšie riešenie. No, no, Keby no, som chcel robiť mm -hmm. pekné videá ako dráho napríklad, alebo podobne, to sa nedá. Ja naozaj priznávam, že to by som mobil aj nemohol, ja som obmedzený v tomto. Ale mne to podľa mňa stačí na to, čo robím ja. A obdivujem prácu každého, kto striha videa v počítači a má to krajšie urobené a s lepším strihom. No a teda ja si presuniem napríklad videorecenziu mobilu, tak točím foťákom aj do krutky všetko. Proste uh -huh. natočím to v tej miestnosti, tam rovnaká biela. Proste to musí to byť. Ale keď robím tie školnické blbosti, tak tam si to potom dotočím iPhonom. Uh -huh. Ale tam úplne vidím, že to je teplé. Že proste je to teplá biela zrazu. Tak ja to proste dám tie polminútové, 20-sekundové, dokrutky, tak tie všetky preženiem filtrami, tak tam dám hladný filter na všetko. Mm -hmm. Na to mi potom niekde ukladá, ale ono ti to galéria neukazuje, že či to už je alebo nie je. Takže ja môžem až tak po hodine otvoriť iMovie a až potom mi už tam budú upravené tie videá. Chápem. Že toto napríklad, neviem prečo, hm? kedy si tam bolo vlastne ešte na 8 plusku, si pamätám, že v rohu toho obrázku, náhľadu toho videa, bolo normálne také presýpacie hodiny alebo taká mm -hmm. časomiera a ty si vedela, že ešte to bude to trvať raz toľko, napríklad Víš. ako doteraz. A toto zmizlo úplne z toho prostredia a teraz ty vlastne, lebo ty to vieš hneď pozrieť. A oni totiž vymysleli, že ty tú úpravu vlastne... jedna vec je ukladanie tej úpravy, že to proste na pozadí ukladá, aby to bolo naozaj napríklad chladné a tá biela by bola chladnejšia, ale keď to pozeráš, tak tam je iný nástroj a ten chipset to zvláda, takže on ti to hneď pustí s tým filtrom, vieš? Takže jedna vec je ukladanie, to je na pozadí, ale ty si to hneď pozrieš, zrýchlené, spomalené, orezané, hoci čo, hej, s filtrom, ja neviem, čo tam ešte vieš upraviť v tej galérii. Ale problém je, keď to chceš v iMovie použiť, vieš, alebo v nejakej inej aplikácii, tak tam to ešte ukladá na pozadí. Mm -hmm. Takže a to to nezabudli, že aha, to by nám mohli nejak oznámiť, že koľko ešte to bude trvať. A ja to vlastne neviem odhadnúť. Rozumiem. Iba, iba podľa skúsenosti, že áno, minutové video to mi urobí, ja neviem, o minut minút a keby to bolo hodinové, tak ja neviem, čakám 2 hodiny. Mm -hmm. hej. Takže toto to napríklad iOS má nezvládnuté podľa mňa a, a ja ako človek odolný a tolerantný, lebo presne sa ma to baví v tom strihať, tak si poviem, no dobre, zase ďalšia vec, ktorú prehriznem, tak ako pre, prehriznem, upload videa na YouTube, že musí mi svietiť displej. Uh -huh. no, ale zhasneš do však nenajde okay. nič. Okay. Takže ja vždy stiahujem displej na, jazd na minimum a nechám to uploadovať niekedy aj cez noc, hej, keď je dvojhodinové video nejaké, niečo keď som točil také dlhšie, aj digitálky nahádzujem dosť dlho doma tak to proste presne stiahnem jaz, dám na nabíjačku a uploadujem to cez noc. No vidíš, a vydrží to, hej. Však. Ale musíme rozdielniť displej vlastne, uh -huh, vieš? Uh -huh. Ale tak jasne, že keď znížim jaz, a chvala Bohu, ono sa strašne často rozpráva o tom maximálnom jase hej, 2000 nitov, 1800 a 700, tak. Ale aj ten minimálny, to by mali hovoriť, lebo ja v noci ja proste... Aj takto svíci, čo? No, Strašne. a, teraz mm -hmm. tie nové sú lepšie. Aj, okay. aj, všeobecne, mobily všeobecne, ten nízky jas, ten minimálny jaz majú už nižší než kedysi. Mm -hmm. A proste asi normálne, aj keď už múrim, ale chcem ešte pozrieť počasie na zajtra, tak si to stiahnem. Tak a... si dáš slnečné okuliare, že? Presne. Som si myslela. Tak to robím no, máš Už nemusím konečne no, Takže som zase uletiel niekam do, do tých mojich tém V no, pohode tak... Aspoň sme to tak Prečo, ale rozobrali držím sa. Držím a ďalej premy. Nie, ale držíš sa presne Ja si myslím, že nehovoril si nič, čo akože Nie je hodné toho, aby to vedeli Či je to, je to hodné toho, jak sa to povieš Nič, čo by nebolo ne, hodné ne, toho máš. Nie, čo, <laughs> ale viem, že... tak Nič, čo by nebolo hodné, aby áno, to Nepočuli aby to Dokonca, že ako negovať negáciu ešte. Tak toto, preto som mm, sa zasekla, že že ak to padá to druhú časť. Ináč, ak budete počuť výskot, ja pracujem, my, my vlastne máme kanceláru školnícku, teda tu to sme, a my tu máme deti. Áno. Za stenou. A viete koľko hodín, ja vám poviem? 21.10. Uh -huh. Lebo oni tu spia. Uh -huh. povedal som im, že nela sem. No a samozrejme vidíš, sú už tu... Nepočúvajú. Za dverami. Poznáš ich? Či Poznaj. to sú, akože tak zhruba. Okay. Nepoviem, nepoviem, ne, názov, triedi, ale že. Vieš, Nech tie mena, deti. Bo... Je to ne... Dobre. Ja mena neviem. Všetko v pohode, ale ja že či poznáš zhruba tie deti, čo všetky sú poznám. všetky. Až tak. No dobre. Toto je školník, čo sa vyzná. No, sú super deti. No, dobre. Naozaj, naozaj sú super tie deti. Ináč by som tu nebol 3 roky. Uh -huh. Uh -huh. Okay. Dobre, k výkonu obidva telefóny podľa mňa majú nadbytok výkonu, väčšina z vás to ho naozaj prekytuje. ani nevyužije podľa mňa na, na to četovanie alebo niečo, čo bežne tam človek spraví a tak, ale teda podľa benchmarkov by mal byť výkonnejší iPhone ale ako vravím to, jedine musíte vykonať nejaký rovnaký test alebo niečo. Ja len poviem, že ja som tie telefóny testovala asi 10 dní vedľa seba a po, po spolu s výkonom sa dostanem aj k výdrži batérie, lebo tieto telefóny som naraz zaťažovala behom jedného dňa e, vyše 7 hodín, úplne jednak jednej, že naozaj mm -hmm. som 7 hodín nad tým sedela a teda najskôr som napríklad začala to som prestav... Podľa mňa sa to aj ľudia predstavujú teraz. Áno, naozaj to začnem tak, že najskôr sa pozriem, pozriem sa, že či mám, dobre, samozrejme 100% nabité, OK, e, o to nejde, ale či mám aktuálny sop, Software, či mám rovnako nastavený jazd displeja. Na začiatku sa mi stalo, že keď som začínala tieto uh -huh. testy robiť, že uh, iPhoneu väčšinou nejaká aktualizácia mi svieti, som nemala automaticky uh -huh. A ja som začala napríklad už dve hodiny a v tom som si všimla, že ja nemám aktuálny software, tak zaktualizovať, dobiť, uh -huh. druhý dobiť a zase od začiatku, lebo fakt som to až takto poctivo teda chcela, aby ma nikto nenapadol, uh -huh. všetko mám vždy nafotené. Teda. Čiže no jednak jednej, čiže takto výkon 7-8 hodín v kuse tie telefóny išli, že 4K video 40 minút, proste 20, 20 že som to zastavila, odfotila, zmerala teplotu úplne, že takto Ježi, pozitivo, zmerala tep. <laughs> tep sebe a im teplotu uh -huh. um, všetko som si proste takto poctil aj rovnaké hry som naraz na nich hrala mám uh, ta také videjko tam alebo fotky, uh -huh. kde naozaj že jed, jedn, na jednom som nechala bežať uh, dievčinu v PUBG aby teda tam sa proste uh -huh. generoval Stále, že aj okolie nech len nestojí, proste nech beží, vieš, nech to tam všetko ďalej. Na druhom som hrala, uh, proste nejakú, počkaj, čo tam mám, uh, jak sa to volá, uh, počkaj, tie najzná, všelijaké, asfalt mm -hmm. 8, neviem mm -hmm. čo, no, uh, ok, strieľačky, bla, bla. Uh, potom, pozerala som sociálne siete, TikToky, Instagramy, naraz som na obidvoch, proste mm -hmm. všetko toto. No a čo ma zaujalo? Weekend, alebo čo? Mm, no, No toto som robila normálne cez pracovnú dobu, okay. to som zostala doma, ale tak uh -huh. uh, bolo ja som vyčerpanejšia. Toto, ako, ja aj m raz som pritom ešte robila kostým, že som si tak, tam vieš, vystrihovala niečo, potom som sa k tomu vrátila, lebo niekedy, keď čo ja pustím YouTube 40 aj, minútové tak video, tak mám 40 minút času. Ale tak toto berem, že to je, je pracovná vec, som to aj natáčala vždy všetko okay, k tomu, aha. čiže no, to som mala do práce proste, že uh -huh. aj do novín, to išlo aj video, aj článok, okay. no... Um, Počkaj, ale čo som len chcela povedať, že no a že vďaka tomu to som zistila takú zaujímavosť, teda výkon tam nesklamal v ničom. Podľa mňa fakt, že vynikajúco to išlo. Avšak zaujímavosťou bolo, že keď som spustila video, tak iPhone bol... Teraz v týchto mojich poznámkach to nemám napísané, ale bol oveľa teplejší, že keď poviem o nejakých 5 stupňov teplejší ako Samsung a ak by som nechala celý test bežať iba um, nahrávanie um, videa, no. tak by iPhone uh, zdochla baterka skôr. Prišlo no. mi to zaujímavé kvôli tomu, že ako náhle som potom prešla na test um, že sociálne siete, pozeranie videa, tak tam začal byť oveľa teplejší pri uh -huh. pozeraní TikToku, bol oveľa o pár stupňov, o dva uh -huh. pol, o 3 stupne teplejší ten Samsung. Uh -huh. Takže a tam zase a tým pádom mu aj rýchlejšie ubúdali percenta baterky, čiže zaujímavosť, že tam sa mi to úplne tak dorovnalo, čiže vyslovene závisí čo s ktorým telefónom robíš no ale keďže to bol tak všeobecný test a nejako som nechcela tie štatistiky ohýbať alebo čo, že tak budem teraz viac ano. točiť videa, aby som proste ten iPhone nech je tú baterku, ale aj pri hraní hier to bolo veľmi podobné, tam asi 1% to mal Samsung navyše dole, ale teda celý test po 8 hodinách neišla som do nuly, fakt to už sa mi nechcelo úplne, ale skončilo to tak, že počkaj záver batéria, že iPhone mal ešte 29% batérie a Samsung mal už iba 12% uh -huh. batérie a to znamená, že Samsungu aspoň z mojich, alebo asi väčšine tých telefónov, uh -huh. keď už sa blížiš tá baterka, keď už má len 10-12% tak ide oveľa rýchlejšie dole uh -huh. ja si dovolím tvrdiť, že keď mal iPhone 29% a Samsung mal vtedy 12, že proste podľa mňa rozdiel o 20% v tej uh -huh. baterke a uh -huh. toto je to Niektorí recenzenti, proste čo som sa dočítala, v pohode mohli mať iné skúsenosti, ale hovoria, že výdrž je rovnaká alebo veľmi podobná. Áno, tvrdili, podľa mňa nie. ten iPhone má určite oveľa Nie podľa teba, ale podľa tvojich... ja aj podľa mojich testov Áno. má ten iPhone lepšiu výdrž a ja som to tak mala aj pocitovo, keď som to testovala, Áno. že aj Ultra som zvlášť aj ten iPhone. Takže len toľko, že podľa mňa ak hľadáte brutálnu baterku, tak ten, sa, ten iPhone je podľa mňa o čo si lepší. Ale uh -huh. Než teraz je kauza, že museli... Samsung vybíja baterku nejaká Samsung Keyboard. Fakt? Uh -huh, okay, že nejaká aktualizácia tej, niečo tam nejaká uh -huh. na pozadí beží, je to systémová aplikácia okay. a dá sa to nejak vyriešiť uh -huh. nejakým úkonom. Môžete si to pokojne vyhľadať v Google. Dobre, a už len, počkaj, neviem, že oficiálne ceny, niekto je tak, že Samsung vyjde od, nie, počkaj, 1399 za 256 uh -huh. gigabajtovú pamäť a iPhone v základe 1339 zo 128, ale z 256 je 1469, čiže ak chcete ušetriť z ja 256, čiže, áno, koľko je, 1399 a 1469, no. čiže to 70 eur, približne rozdiel. Uh, nič čele, samo što prečitam je... Prečitav, je... Dúfam, že sme vám aspoň niečo povedali s tým, že aj Ríšo tu zároveň svoje vlastne skúsenosti z videa povedala tak. Ja už som sa k tomu nechcela vrácať, lebo táto téma je už naozaj trošku staršia, ale vypýtali ste si to a my vás táto počúvame. Téma je večne Živá. A Víš. ak by som mala úplne poradiť, že jeden telefon, neporadím vám. Ja by som sa spýtala, čo ste predtým používali, keď ste iPhoneista, ja by som vám netlačila na silu ten Samsung. Môžete ho vyskúšať, podľa mňa je veľmi dobrý, ale ak ste iPhoneista, tak si proste zoberte Pro Max, aby ste mi to neotrieskavali o hlavu, čo všetko bolo lepšie na tom iOS a ak proste ste Samsung tak niektoré veci tiež keď tak prechádzam z jedného telefónu uh -huh. bežne na druhý, tak má v tom iOS že do kelu pri Outlooku väčšine sa mi čo si počkaj, nedá, že to tam tak inak funguje, ale ja neviem, no ale to už sú tie krásy. Áno, určite ak by sme urobili zoznam tak. 100 pros and cons, tak vždy vyjde jednak jednej aj, aj, ten Sam, aj ten iOS aj ten Android fakt, že niečo tam je lepšie. Napríklad ten upload veci na pozadí na, na Samsungu alebo na inom Androide môžeme čo robiť a na pozadí sa to naozaj pokračuje tá operácia. Na Samsungu to kilne do dvoch minút a dovidenia. Tak, viac sa dozviete buď u mňa v článku, alebo ešte aj v nejakom videu, čo mám na webe hospodárskych novín. Ďakujem ti za tento slot vyčerpávajúci a ideme ďalej mám pocit, že za dverami je tretia svetová, tie čo tam robia. Nie, podľa mňa, akože to asi, to, dúfam, že to tie mikrofóny nechytajú, čo ty na to. Či ideš tam? Premýšľam, že sa tam idem pozrieť, aby som im povedal, že fakt, že tu točíme, ale zase, ja som to rozprával aj učiteľke, rozprával som to deckám. Pod, podľa mňa odišli. Odišli už, už odchádzajú, krát. či už trikrát. Áno, a peťkrát prišli. Dobre. Mm, Ine to vyriešiť. Hej, Aha. všakujem, to je minúta ja no tu no, budem no, no, no. takto pokojne čakať, lebo možno to nevystrihneš. Možno <smenuť> to nevystrihnem, lebo to nefiltrovalo, lebo je to zavreté. Je totiž to, Ríšo, minule nevystrihol jednu časť, kde som tiež tu takto čakala a vybehol, ale našťastie som tu disciplinovane sedela, nešparala som sa v nose. <smenuť> Na to, že točíme cez 40 minút, skontrolujem. Čekneš pre istotu. Ináč to, je, to vlastne my nevieme. No, Či 40. Áno, teraz riešou zase paličku, pomocníčku. Áno, je 44, no, Prosím. To 15 v Telekome. Minula to bola tiež téma a tento raz som to opäť oživil, pretože sú tam nejaké zaujímavé veci a ide o najpredávanejšie telefóny v Telekome. Teda telefóny, ktoré si berú ľudia paušalom. Prvé a druhé miesto sú spolu, ja som tu dal jeden 2 góly, nechcelo sa mi to upravovať, ale normálne majú rovnakú hodnotu. Áno, že vraj historicky prvýkrát. Takže Samsung Galaxy, Galaxy A13 sa predáva rovnako úspešne ako Redmi Note 11 Pro 5G, pričom tá A13 od Samsungu bola prvá aj minule, minulý mesiac, ale Redmi Note postúpil na prvé miesto z osmičky. No, ano, takže piatok. zaujímavé miesto. Ja som to dnes pracovala, vyjde to o polnoci v piatok, takže len preto zhrubujem. super. Tý phone zo 14. miesta na trojku, tam bola asi nejaká zľava alebo niečo, alebo akcia. Potom tu máme nový Samsung Galaxy, nie nový, pardon, Samsung Galaxy A23, ten postúpil z mimo tabulky, teda mohol byť 16. na 4. miesto, tiež veľká zmena asi skladové zásoby, niečo bolo, nebolo, to vždy tam môže byť viac dôvodov na takéto veľké zmeny, ale Samsung Galaxy A34 je novinka a hneď je to 5. miesto, takže veľký nástup, veľkolepý nástup, A53 ešte k dispozícii, lebo A54 tam stále nie je, mm -hmm. v tej... neviem, či v to 15 alebo vôbec, to ešte neviem, ale to ona vyskočí. Redmi 10 stále z roku 22, tak tá je 5, 7, bola 5, to sa tam pohybuje, Motorola Moto E32S opäť mimo tabulky, minulý mesiac zase to vyskočilo hore, takže telefón, o ktorom teraz počujeme, možno zase o mesiac to bude mimo. Apple iPhone 14 bola 9, E9, to je, to je zaujímavé a asi aj možno jedna z tých zaujímavejších vecí v tabulke. Novinka Xiaomi 12 Lite. No to je telefón, ktorý by sa mal volať 13 Lite, ale volá sa 12 Lite, lebo 13 mm, Lite až teraz prišiel, áno, áno. že mm. trošku chaos, o, o 4 týždne možno príde 13 Lite, ani nikto nevie. Samsung Galaxy A33, bo 4. je 11., tam je pokles, lebo 34. ho vytlačila. Podľa mňa ľudia už kúpiu tie novšie. No a čo tam ešte máme? Motorola Moto G42, Apple iPhone 14 Pro, ktorý padol zo 6. na 13., Samsung Galaxy S21 FE, veľký super A54, nehovoriac mm -hmm. o A53, lebo má podobnú cenovku, a A54 je drahšia, zdražila, a toto ja by som si napríklad kúpil radšej, lebo má, myslím, že tie foťaky približovanie... kvalitnejšie ničo. by to... Teda, to je možno tá debata, že staršia vlajková loď versus uh, nová stredná áno. trieda. To sme Toto tu je kedy si mali. zase vyššia stredná versus aktuálna a nižšia stredná. Viem, a... že je to F1. Uh, F1. <laughs> F1. F1. 1 <laughs> A, ale že... Áno, ponúka určite viac. Ja aká... by som si ho kúpil mm. radšej, ale aktualizácie tam samozrejme nebudú tak dlho ako na 54 a tam môže byť rozdiel aj 2 roky. A Xiaomi Redmi Note 11 z 15. na 15. stagnácia. Oni ale urobili aj top 5 tabletov mm -hmm. a toto ma práve zaujalo, takže sa trošku zdržíme pri tejto ponuke. V pohode, počuj. Uh, budeme budúci týždeň točiť? Uh, asi nie. Tak, ako ja len navrhujem, že môžeme to možno aj prehnať, uh, tak si ano, nás na dvakrát vypočujete. No, Samsung po sedení, my ideme tam a my to nedáme všetko. aj ja mám každý deň, idem do divadla ja neviem čo, mm -hmm. takže šialený týždeň ma čaká aj príjemne šialený. No a teda tak, dnes pardon, to bude dlhšie a môžete si 5. to vypočuť a rozdeliť. Uh -huh. Top 5 tabletov v Telekome. Tablety ignorujeme v digitálkach možno aj neprávom, ale zistíte za chvíľku, že právom. Netestujeme ich, alebo aspoň ja ich netestujem, a tým pádom ja až tak veľmi o nich nerozprávam, ale... Pochopíte po... za chvíľku. Dobre, ríšom top, 5, top 5 tabletov, hej, to je 5 najpredávanejších tabletov v Telekome. No tak poďme postupne. Toto je najpredávanejší. Lenovo Tab M10 3. generácie. Je dobré, ja už presne viem, na čo budeš narážať. 219 eur, dobré. Poviem si, OK, tablety, takéto kategórie pravdepodobne patria deťom, alebo do obývačky na stôl, alebo na niečo. Niekedy na jeden účel. Do kuchyne, na recepty. Napríklad, alebo na sledovanie TV si viem predstaviť tiež do spálne, že nepotrebujem mať na stene stále televízor, ale si v spálni pustím Netflix alebo volá čo také. Alebo to sledovanie TV, alebo hoci čo. Teda sa vlastne skončila akciová ponuka Sky Showtime. Mm -hmm. Ja som uvažoval do posledného dňa, kúpim, nekúpim, kúpim. A potom, Zizem, že... Zem, nejdem. Však A sú nejdem, také nejdem, Dlhé dni, svieti slnko, ja nestíham pozerať, teraz je nový seriál Voloha, výborný český seriál. Výborný fakt. Mm -hmm. Tak teraz už je tretí diel, tak to pozerávam a ja proste za ten týždeň stihnem dva diely nejakého seriálu vôbec, že dva večery sa dostane k niečomu. tak aj nejdem platiť ani 3 eurá, že to je jedno. No nevadí, takže a tablet môže mať rôzne využitie, chápem to. A vôbec sa nikomu neposmievam, že má doma tablet, ak ho používa. Ale toto napríklad má doma, je tam nejaký zaujímavý chipset, 4 gigová ramka, 64 gigová pamäť. Fakt je to len na konzum obsahu, typujem YouTube a možno nejaký Netflix. 5000 baterka, Android 11, to je naj, najzaujímavejšie, tam, tam je Android 11 mm -hmm. na tabletoch všetkých. USB-C, samozrejme, 3,5 jack, môžeš tam... Ja povedal no sluchadla, si dáš, to mi dáva zmysel trošku. tomu v tej spálni napríklad, alebo v tej obývačke. To by som bola celkom aj ráda, že tam je ten triak. O Bluetooth sluchadla si nepočula? Nie, nie, to ešte nedošlo Dobre. Tu ku mne. Ale samozrejme na tých detských tabletoch samozrejme, to dáva zmysel. Presne, že nebudeš kupovať dieťaťu, čo stratí, hoci kde rozbije, neviem čo. Kabel je za 10 eur, Philipsy alebo nejaké Sonyčka ide. Takže to je najpredávanejší tablet, hej? Full HD IPS display 10 palcový, aspoň čo. Potom druhý najpredávanejší, už je trošku drahší, Samsung Galaxy Tab A8. Ale výkonovo to isté, 10,5 palcový TFT, LCD display, Full HD, nejaký chipset, tento, tento Unisoc. Lepší, aj predtým bol Unisoc, a tento má teda lepší, čipse, lepší Ale ranka 3 gb úložisko 32 gigové. Ja neviem, keby, keby toto mi na mňa rozplače. Mne by úložisko nevadilo, ale teda tá rámka skôr. No. A no. tak YouTube video to asi spustí. Ľudia sú trpezliví, má to, audio jack má. No. Takže a 7000 batéria, no už prosím, boli... tak tam to máš lepšie ako predtým, koľko stojí. No tam už stojí príplatok. Mm. Lenže zase to ťažšie, a tak to si ho premosti. No proste dobre. No Sám keď som... viac zaplatíš, chceš ťažší tablet. Nie. Poďme na to. <laughs> <laughs> vlastne. Tretí najpredávanejší. No 900 viek. Mm -hmm. Samsung Galaxy Tab S8 5G. To už je aj s 5G. -čkom. Nebol, že ten predtým sa mi zdá. Nie, dobre, dobre. Toto už má samozrejme podporu buď simkarty, snaď aj e SIM karty, snáď aj eSIM. Qualcomm Snapdragon 8G1, TFT displej, pozor, nie je tam AMOLED, je tam LTP STFT11 palcové, ale jemné rozlíšenie, to je 2K Full HD, myslím. Dobre hovorím, to vynásobíme, áno. Toto asi, je tvoja domáca ja nikdy Asi 2K displej, to môžeme hm. nazvať. 128GB úložisko, 8GB RAM, no konečne, proste keď to čítam si poviem, konečne, Android 12, no mohol tam byť novší, 8000B bateria. GPS, 5G. -ško. Aj to pero tam môžeš používať k tomu, takže na poznámky. Toto by sa mi páčilo, ale v živote by som za to 900 eur nedal. No je to dosť, no. no, no? to je, si už kúpil si note, už by som, Alebo by som si kúpil, vieš, otvárať si tento tvoj Z Fold. Proste niečo, mm -hmm. však dodám mobil plus 900 eur a mám super mobil, vieš, mm -hmm. a každý deň pri sebe stále. Vy máte možno Sú ľudia, ktorí chcú tablety pre nich to je. Asi som, ja sa tiež necítim úplne ako cieľovka tabletov. No. Štvrtý najpredávanejší. Microsoft Surface Go 2P. Neviem, čo znamená Go 2P, ale dobre. Lebo existuje aj Surface, Surface, Notebook alebo niečo také. Alebo Surface Book Go 2 ešte do konca, takže pozor Jak na to. to volá, viem, čo myslíš. Toto je zkrátka iba tablet. 10-palcový IPS-kový Full HD tablet. Je tam chipset Intel Pentium Gold. Mňa zaujalo, zaujalo úložisko 64 GB, mohlo to byť trošku väčšie, ale 4 GB ramka, OK, asi to fungovať bude. 3400 batéria. To nemôže vydržať nabité nič dve hodiny jeden film, ale však uvidíme. To napíš... sú Surface Pro, ak teda myslíš, to sú také kvalitnejšie tablety, ale tie okay. ich uh, notebooky tiež neviem, jak sa počkej. No, ono to, toho je viac, takže pozor. Ale skrátka, za 400 zaujímavý tablet a zaujímavé je, že na 4. mieste. Asi vďaka Windowsu je tam nejaký S-Mode od Windowsu a asi keď je na to človek zvyknutý, neviem či to dokonca nemá slod na pamäťovú kartu veľkú. Phase ja. laptopy, ale prečo aj to Go, podľa mňa bude že odľahčené. Vieš, jak, že Pro sú mm -hmm. tie kvalitnejšie, tak mi to nejako dáva zmysel podľa Áno, cien zatiaľ, ale není som nachystaná ja osobne na túto tému, tak nechcem tu kýdať. Telekom k tomu dáva už rovno aj tú klávesnicu, takže ja by som to kúpil radšej než všetko doteraz, asi. Ale vlastne, načo by som si kúpil za tie peniaze notebook normálny. Už. Mm. Ja nie, neviem, proste toto mi vysvetlíte, prečo by som sa ma, ma, chcel mať tablet s 3000 -kou batérkou, 3400. -kou. Však no, možno je, je tam optimálne, ale to nie, to je stále málo. No, pot... Ja som myslel, že či tam nie nejaký optimalizovanejší čip, už potom, ale no, vôbec neviem, ako to... Veď, väčší môže batérk... toto, čo to môže robiť, môže to ale chyba. to je asi málo, Mož... neviem. Možno to je chyba. Pozrem sa, čo? Surface so, Go Microsoft 2P? Microsoft Surface Go 2P, hej lebo to mi príde strašne malo, to má telefón hociaký. No a piatý je Xiaomi 5, 5 11. To je super názov, lebo to vlastne, keď niekomu nadiktujete, on nevie, čo má napísať. Ale je to teda 5, pad, pad <súdňujem> 5, 11. 5? To sme mali vtedy. mm <súdňujem> Pamätáte? 10. Pamätáš? <súdňujem> Áno, to je vlastne Xiaomi no, 5, pad 5, dám. 11. No. <súdňujem> 11 palcový IPS-kový displej, 2K-čkový, alebo quad HD to môžeme nazvať, Qualcomm Snapdragon 860, 6-gigová rámka konečne, 128-gigové uložisko a 400 eur pod 400 a 9000 batéria. Proste, toto by som si kúpil. to, ve, to, to bol 2P? Uh -huh. to, Čiže, tak, to som tak, tu nevedel najskôr. Daj znamená. do Google Microsoft á, Surface á, Go 2. Je to je neuveriteľné, ešte batériu som tam pridala. Nie, je tam nie, aj nie, nie, do... Daj tam iba, že Telekom preto a to ti nájde. Je ja, tak, ale ak si to mal ty od nich zle, ja som to chcela nemál, niekde inde nájsť. Ja som to, to mňa ja skopíroval z Nike. Dobre, ok. Práve, toto, neviem, či som toto práve z ale to domu nekopíroval a Telekom bude mať nejaký Lebo dajem. mne tu nechce nájsť to 2P. Chápem. Zaujímavé. No. no? dobre, nič. Takže ty hovoríš, že Telekom za to. Daj, tam, a opred to, no. A to ti nájde v ich stránku. Dobre. No a ja môžem ešte preznať ďalšiu tému a ano. to je top 5 wearables Telekom, lebo oni vlastne prišli so zoznamom so prvýkrát aj nositeľné zariadenia najpredávanejšie. No mm -hmm. a prvé je Apple Watch SE 44 mm, to sú myslím, že nejaké 300 eurové hodinky. Chápem úplne a ja by som si asi tieto kúpil, Až dnes som videl v tom fix servise Ultri za 700 alebo 800, 700 a okay. ročná záruka, ja už normálne, že popredávam všetky moje hodiny a vyskúšam tie Ultri. Alebo by som bál ja, ja len, že tu je len Microsoft Go 2 akože iba mi dobre, našlo, tak to, po, tak to P. Dobre, to je ono. A, a potom dajme som tomu. tam našla, že 8, iba to dvojka, no túto tak to nevidím baterku. Ale, ale to je to parametre. Počkaj, parametre, túto, dobre. A tam bolo niekde, že 8000 som videla, 4400. ale kde to je? 3400, je tu? 3400, to je, to je lebo šialané. túto... No dobre, ja to ešte na inej to to stránke len pozriem. Uh -huh. No dobre, lebo to, akože nie, že tomu neverím, ale to... to... Že? No. Dobre, pozrieme. A ja zatiaľ budem pokračovať v tých hodinkách, takže ne, ne, top 5 najpredávanejších hodinek v Telekome sú Apple Watch, Samsung Galaxy Watch 5, Apple Watch 8, Samsung Galaxy Watch 5 a Samsung Galaxy Watch 5 Pro. Skrátka, dvoje Apple Watche a dvoje hodinky od Samsungu. Tak si vravím, OK, to bude nejaký... To bude nejaká kuleha, že tam budú iba tieto v predaji. <coughs> Ale oni predávajú toto všetko. Tam máš v ponuke aj napríklad Huawei Watch GT3 Pro alebo Garmin Fenix 7X Zafir Solar alebo Garmin Venu 2 Plus. Oni naozaj predávajú toho viac. Honor Band 7. A najpredávanejšie sú fakt tie Samsungácké a Appleácké hodinky. Najdrahšie hodinky. Takže zaujímavé. Nepočúvala si ale Nie, poriadne nie, že Samsungácké a e-platské hodinky sú v sú tejto naj... peťke, aj ano. keď majú v ponuke aj lacnejšie Aha. a rôzne iné. Takže je to tak, zaujímavé. Ja ešte tu hľadám špecifikácii, zai lebo ja, ja neviem, ešte som to chcela nájsť na Microsofte. No a ďalšia téma, iba taká odľahčená, kolobežky Bolt sa vytrácajú z niektorých miest, ostávajú už len v piatich v podstate na západnom Slovensku, v Bratislave, v Trnave, Trenčíne, Piešťanoch a Nitre. Ak by vás tam zaujímalo, že ste si možno všímali tie kolobežky pohádzané po meste a zrazu tam nie sú. Dokonca ja som počul, že aj na Miave majú byť, alebo v Miave a, a nič. A teraz sa vytratili z Lohovca, z Galanty, z Banskej Bystrice, z Zvolená, z Martina, z Košic. Proste odšetia zmizli. V Košiciach ostáva Antik a určite aj nejaké ešte bicykle. No a v Bratislave sú ešte aj tier kolobežky. Možno aj v iných mestách, to môžete napísať, ak máte takú, takú skúsenosť z, do, nikde, z vášho mesta. Ale skladka, ten bolt ostáva už iba na tom západnom Slovensku. Ja tie kolobežky nevyužívam, to sa ti priznám. Keby oni zmizli to. z tých miest, mne by to tiež vôbec nevadilo, ako chodcovi aj cyklistovi, ale zas. ľudia si už aj pokúpili kolobežky a vlastne kolobežky už sú súčasťou. No. A teraz sa veľmi nahlas hovorí aj o regulácii a legislatíve ohľadom výkonných kolobežiek. no tam naozaj podľa mňa tá by mala byť samozrejmosťou aj ne, proste stk či to brzdí. Ne, ja, neviem, proste, to je jak motorka. Prečo môže niekto mať Hondu PCX 125 a musí chodiť na stk a naozaj, a hlavne, keď niekomu ublíži, tak vieš špz proste vidíš niekoho robiť hovadiny, pozrieš špz zapamätáš a už ho nájdu. Kolobežka prejde, ty nevieš, za to je. Takže podľa mňa to je to, to evidenčné číslo, aby som bol presný. Nie je buzerácii, to je o tom, že naozaj má niekto zbraň a nástroj veľký, a ty chceš vedieť, kto to je? Aspoň zapamätať si, mm -hmm. ako policia by to mohla riešiť. Na to tie výkonné kolobežky nemajú, samozrejme. Iba v rýchlosti okolo 13,5 hodiny live a takýto údaj bol vo väčšine týchto. Není tam nikde proste, 41 že ma, aha, hodín, to vieme, tak, je tá to 3,6 Toto zase je tvoje. A to je, to je 10 tisíc, A neviem nie? proste ani v jednej recenzii zatiaľ, čo som len narýchlo. Dobre, ja bohužiaľ som sa tiež na toto nenachystala. Podľa mňa to je a 11 tisíc je to zblúes, tak, nie? Neviem, ale píšu, vôču, že samično. môže byť aj, by mohla byť aj lepšia tá baterka, tak to tu hovoria. No to Nios. je jedno. Tak, neviem. neviem, neviem chcem, chcem ťa počúvať, nechce sa mi hľadať a nechápem. Je to nejaký údaj, že zaujímavé, že to není hneď v prvých mm -hmm. dvoch, troch, že 5 recenzií a teda dobre zahraničných a nebol tam, že 3000, koľko? 3400 mAh a nikde nič také nebolo. Ale ani viac, no že tie miliamper hodiny neboli takto udané. Lebo keby to bolo 3,6, ako 3400 miliamper takže to je 3,4 amper, amper hodiny, krát 3,6 voltu, by to bolo 12 watt hodín. A ty hovoríš niekých... Tuto je 41, no? to som videla už v druhej, to bolo napísané. No to je čudné. to, je, to je... Tak, napíšte toľko, nám, vy, nech sa tu nedohadujeme. Presne. Alebo ešte ja to napíšem Microsoft, potom, keď skončíme. Áno, Surface... Surface 2 Go. 2 Go, áno. P. <laughs> a to je asi z minulého Nie, niečo. Nový dátový program O2 dátovka vyvolal trošku vlnu nevôle, pretože stojí 15 eur, ponúka 30 GB dát, ale to iba v prípade, že si dohodáte k nejakému paušalu O2. Ak ho máte samostatne, stojí to 30 eur. A to je pre mnohých veľa. A mimochodom, môžete si aj prenášať dáta do ďalšieho mesiaca, ale vtedy si musíte ponechať 3 eurá za 1 GB prekročených dát. To znamená, že ak presurfuješ 31 GB v tom mesiaci a nič si si nepreniesla z minulého, tak už platíš 3 eurá navýše zase mm -hmm. ďalšie. A zase druhý, ďalší GB ďalšie 3 eurá. A keď túto službu si necháš, ponecháš, tak vtedy ti zachovajú aj pre dát. Ja by som to radšej zrušil. Ináč, keď už. To sú také oni hovoria, že sú veroví, ale preto presne ti povedia, že áno, môžete mať prenos dát do ďalšieho mesiaca, ale musíte si takúto kulehu tam nechať zaplať, vieš, aktivovanú. Mm -hmm. Že proste presurfuješ o gigabyte, tebe to ujde a 3 eura, hneď. O 2 gigabajty 6 eur. O 3 gigabajty... Takže Ak to tak máš automaticky nastavené, nie? Tak Iba. to som to čítal. Tak, dobre, Ja len, že po... či sa, vieš, môžeš zastaviť asi automatickú obnovu. No to už... aj to, uro... to urobte. <laughs> tak. To hneď urobte. Nie sa tam žiadne volania a správy, je to naozaj iba dátová karta. Ale preste proste vadí mi, že 30 eur bez paušalu, 15 eur s paušálom. tak dokielu, keby to bol rozdiel 3 eur, pochopím, vieš, že výhoda, ale to je dvojna, to je, idem ďalej, nerúdim ja sa... z toho. dobre, počkaj, ale teda <laughs> oni tam ešte predstavili nejaké tie o prekvapenia od mája. Fakt? Áno. Povedz, ja vôbec Ty sa tam bola nie, na Ja som dokonca som ani nejedla, lebo to bola už o 10.00 a ja Takže to už to ešte už aj mám vyhodili pol dňa. to dňa. jedlo? A presne? Nie, to, dúfam, že to niekto iný skonzumoval. Ja som není uh, Ríšov, ako ty, holubia letka nás potom ja tam, volajú. ja tam chodím. Že tam takto nabehneme. Ja sa väčšinou prídem naozaj najedená a na. Tak cateringová agentúra, z čoho má žiť? <laughs> no. Z čoho? Ty bereš ľuďom prácu? Ja, no, tak asi áno, tým pádom, ale ja nechcem, aby niekto tam Trpel. rozprával takto <laughs> potom, že tam sa prídu všetci novinári na jedlo. Takže to nie, akože, samozrejme, niekedy sa ponúknem, teba. ale bolo to o desiatej a to už ja mám pol dňa za sebou, takže káva aj raňajky už boli, takže ja to... No. Ale niečo o tú prekvapenia, od, no ale tu vám chcem povedať, že ja sa v tom týchto ponukách operátorov príliš nevyznám. Preto tak to rozprávať. Že... Áno, ale ja to, roste, sa v tom príliš nevyznám, to poviem aj rovno, ale boli tam o prekvapenia od Maja a budete mať v aplikácii uh, proste Stierací si stierať, los. tak prstom si vlastne tak zmažeš a každý týždeň... A židia až týddy môžu klamať. Jak, či čo? No že tam bude, že ja tam nevyhrám nikdy. No, taký no, tuto počkaj, túto vyhrá vždy Aha. niekto, niečo tam budete mať každý týždeň, nejaké prekvapenie v tej takže aplikácii. No, oni chcú podporiť, aby som si otváral to, každý druhý určite deň. Určite to nepopierajú, táto otázka tam padla, uh, takže budeš, budeš tam mať nejaké prekvapenie, ktoré môžeš využiť, ale ja, keďže som si myslela, že to máš ty nejako tu spre, som to už viacej nerozoberal. No, to by som tam ani nedal. Nedal? No, nie. No, na to sa spoliehajú, lebo to je vlastne. No, spoliehajú. Ďalšia to je... kula, zase nejaká iba, že otvorenosti ne, Nevieš furt. o čo ide. Ja no teda neviem, sa tiež nechcem neviem. k tomu úplne vyjadrovať. Tam bude ako že Netflix na sa za darmo napríklad vyhraža takéto veci. Neviem, čo to robovať. Uh, no máme dva. sa nechať ešte prekvapiť, ale takto má to byť. Uh, uh, ja Počkej, tam boli predtým uh, napríklad tie tankovacie karty, či tie. To, nie, nie, to bolo nejaké že veľmi najobľúbenejšie boli palivo na šel, či čo nejaké to. Mm, Takže tam budú zase nepotvrdili natankoval. to. No ale to bolo najoblúbenejšie a to majú dáta na to, Doverím, že tam boli že som... stovky, ja neviem, tisíce, ja neviem, koľko tých oných, že to využívali. Totiž to oni zrušili to. to, to, to to, čo bolo predtým. ja sa vôbec neviem vyjadrovať, lebo za v tom nevýznam. Jak sa to volalo predtým? Viem, že to, to krížovo, že zvýhodňovali. to balíčky. ja neviem, čo to boli To balíčky, že Netflix bol, Aby aspoň niečo. Nie, ale ešte niečo. No, bože. Čo, ja, cítim sa zle, ale ja som nej nachystaná na túto tému. No. Dobre, tak. Ale ja, som, Ty si mal. Našťastie, vyňka no, už máme. Ešte teda okrem tejto datovky, tam teda proste majú byť prekvapenia od mája. Vždy nájdete skrátka nejaké prekvapenie v aplikácii, môžete sa rozhodnúť, či ho využijete alebo nie. No nepotvrdili nám, ale ani nevyvrátili, či tam zase budú tie obľúbené veci, ktoré mohli predtým tí používateľia v niečom používať, Kapem, čo sa aha. ruší, tie extra výhody, nie? No, Jak napríklad, sa to ja volalo, to nepoznám, ja ale neviem. čo ja, ja viem... No dobre ten, tento vstup o, keď nemusíte brať vážne. Keď bude o tu chceť, môže si kúpiť na pat, patron, no ne, tam predplatné a my tam A môžu niečo nám to napísať. tam vysvetliť. Ja no. sa strašne ospravedlňujem, ale ja to, proste neviem. Neviem toto. Takže, Operatóri, a, môžete nám, sú a, prečo niekoho, že nám to môže napísať? Že čo si o tom, že on ako, čo Kto? Oni? Po, naši čitatelia, čitatelia poslucháči? Hm? Napíšte Čítate, nám. nám. Čítať, najlepšie sú čitatelia naši. <laughs> Čítatelia. To som dobre povedal, že? to nevadí, ja, som, so ja ťa nechytám za slovička. Mohla by vieš? si. <laughs> Potom hovorím so. prostosti. Veď ty sa hneď aj opravíš. No. Lebo sa počúvam. Uh, e, nič. E, možno, Možno na budúce to lepšie ale tak zhrnieme. pochopili sme to vecou no povedali, že musíte si toto. otvárať aspoň na za týždeň tú aplikáciu, lepšie aj dvakrát do týždňa, aby ste si zotrali nejaký žreb, ktorý vôbec nie je na papieri, ale je tam na displeji. A tam zotriete a vyhráte možno niečo zaujímavé, Presne čo tak. môžete zase napríklad využiť na tak. čerpacej stanici alebo hoci kde inde. Ano. No, poďme na Honor okay. Magic 5 Pro s darčekom, pretože vlajková loď od Honoru sa dostala na slovenský trh 1200 eur. Oh je, yeah. počkaj, 1200? Áno, Honor za 1200 eur väčšinou. No, tak, pred so... rokmi to bolo počkaj, 1119. Počkaj, ja ti poviem o Xiaomi za 1299. To Takže, som tam nedal tento potom. raz. To no, som no, nedal, tak... lebo som nestíhal už. Ale teda, 90. tento telefón sa predáva za 1200 eur a dostanete k nemu teraz v Nike, v AOZ, Orange, ja neviem kde, 12-palcový tablet Honor 5.8. Pad? 8. Pad. <laughs> Honor 5.8. Honor to je nový pročko, vieš. Problém je, že mňa zase vytáča, že oni nedajú radšej 999 cenu, ale oni proste ti dajú vec, ktorú nepotrebuješ. Ďalší vec, proste, a to je výhoda. Sluchadlá, mne to jedno, čo to je. Zasierame túto planetu vecami, ktoré nepotrebujeme, lebo sú v akcii. Ja to tam nechcem. Ja chcem, aby ten tablet predávali samostatne. Kto si ho chce, nech si ho kúpi a zase predávali telefón za cenu, ktorú je hodný. Vieš čo, ty zase povieš, že ja som tu ochrankyňa chudobných a všetkých marketérov a neviem koho, ale počuj, veď sa nám normálne sa nám aj vyjadrili, tuším, dvaja ľudia, ktorí si kúpili napríklad aj tie Huawei Watch Ultimate mega predražené hodinky a k nim boli zadarmo tiež nejaké, ja už neviem, či sluchadla, či one. No. A presne to tam že to som chcel aj využiť, že ľudia to proste niekedy si to kúpia, pretože proste je tam v cene niečo, čo vlastne tiež nakoniec ja to No ja, čo sú to, taký to vie? No však ale, áno, ale, že to aj využijú. To podprahové, zákerné. No tak, zákerné, pokiaľ to máš 10 takých sluchadiel, nemáš alebo aj hodinky, no, tak už niečo s nimi. Ideme ďalej. Ale nie, skladka, ten telefón vyzerá zaujímavo, má dobré foťaky, 3 mega, 50 megapixelové, presne to, čo sa mne páči, tá konfigurácia. Ja by som ho rada aj otestoval, až tento. Ja tento. Hej. No Uvidím, tak dám dal. ti a kontakt, tak môžeme. Také no. ako som ja, či to počítajú a uvidíme. Takže ak sa to podarí, má to také foťačiky, ako táto moja S10+. O, áno, áno, to, to, to tak začalo to, pamätáš. Tak to oni sam... Samsung, odkaze. čo to bolo? S20? Toto, to? S10+, plus, čo ho tu máš? No rozumieš? Uh, no počká, je S10? Tam? Plus. To bolo, Viem, že sme vtedy, ja si len pamätám, že som ho fotila v San Francisco, že to tam bolo prvýkrát, on je také, že dvojmo. Je to Bolo to S10+, to, plus, som plus, teda, dobre, ja ti ven. Áno, tak dobre. Čak, okay. ja, kde, by sa tu ináč ocitovalo? Čo <laughs> ja neviem, že s peniazmi? No, sa teda. No, čak. Nič nepošlu. No. <laughs> no, no, Chcel som niečo iné k tomu povedať. Mne, mne len... Dúfam, že to otestujem, proste to je jedno. Áno, mne len napadlo, že tebe sa veľmi minule páčila tá symetria fotoaparátu, mm -hmm. že je v strede a ešte ano. aj tá trojica snímačov. A je Možno tak v praxi zistím, že tam je niečo zlé, ale. Ja, ja nepochybujem, že ty nájdeš no, nejakú... V, no typu. viem, lebo toto je, tým, že to nie je hore, tak keď to držíš v ruke máš tu prsty, tak si vieš zakryť ľahšie, vieš ten spodný. No, keď Či si mi... nešikovný, tak samozrejme. Ideme mm -hmm. <laughs> ďalej. Jem do divadla. to divadla. Bol som v divadle konformista, bol som na predpremiére, no, kúpil som si posledné sedadlo v divadle, mm -hmm. normálne už v celej, viem, no a to bola sranda, 10 eur, super to bolo. Mm -hmm. Ako ja som na tú hru bol trikrát ináč. No, bo dve sedadla mi prepadli a tretie konečne som už kúpil. Ale zkrátka, výborná hra a odporúčam úplne každému. Chcete ísť do divadla a chcete niečo ťažšie na zamyslenie, tak konformista, výborné. O Marcellovi. A je to ináč štalianský autor, myslím. Je to o, v časoch Mussolini, sa druhej svetovej vojny sa to odohráva. A nie je to podľa mňa pre deti. Mm. Myslím si, že ani do 18 by som tam ja osobne nebral. Nie kvôli tomu, že by boli pohoršené, ale že by nemuseli pochopiť niektoré veci. Alebo sú tam dostal... Alebo pekne. To, čo ako... Je zobrazené. Áno, zobrazené. Mm. Vyjadrené. Takže ja som bol No, len som potom išiel na diskotéku, tak som nemal často spracovať. Som to Ob... rozbil, vo, že nesrandujem, to už ano. nejdem, do... neviem, ale to som len preto, že som z, autom. z divadla, vieš, no, že takého že potom niekde som pojdeš došiela, sa. Ešte, ešte som došiel mokrý k tým sbs -karom. oni, že občanský, že vedia ja už som mal 18, oni, nie, bez občanského vás nepustíme ďalej. A ja, že, ale ja to nemám občanský. Mm. Tak zase do auta v daždi, pre občanský, zase náspäť. Na, našťastie som bol strašne, ale vrajím, nie som tu kvôli SBS-karom, ale boli kamarátom, čo boli tam dole, takže kolegom. No prosím. Takže toľko. Kultúra ináč, seriál Volha teda tiež odporúčam, český seriál, ktorý mm -hmm. teraz beží na čete jednotke. Ty máš niečo z kultúry? v jednotku vieš čo? a skončila a samozrejme... čo, sezóna? Či čo? Nie, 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 neskončila aj, aha. Nie. A, ale počkaj, niečo iné som chcela ja, teraz zase mi začal seriál Ted Lasso to je ten, Ďalšia o ktorom rád áno, tretia séria, séria mm -hmm. a ono to vychádza každú stredu na plus, TV+. TV+,. dobre si pamätáš tak teda to, toľko moja kultúra to a... mi už chválil aj jeden náš žiak mm -hmm. on hrá aktívne futbal že je súčasťou už nejakého tímu a on to chválil. Mm -hmm. že... Mne sa to veľmi páči, má to strašne uh, láskavý podtón celé. Inak, je, sú tam veľmi pár vied. Sú tam veľmi typizované postavy, čo nemám úplne vždy rada v seriáloch, alebo teda v nejakých filmoch. Že úplne vieš, že tak ten sa chová takto a bude taký. Ale Ježištore, postupne ja sa... sa aspoň. A postupne sa ale tak odkrývajú také rôzne e, akože vrstvy tých charakterov, mm -hmm. že veľmi ma toto fascinuje, ako sa aj rôzni mm -hmm. akože vyfarbili ja, nie vieš, počas je ima, tých akože. troch jaj, počkaj, Ja Počkaj, že to už na, naozaj... Pretože ten Richmond, už si AF eh, AFC Richmond, futbalový klub, o ktorý tam ide, uh -huh. už ho zaradili aj do um, Xbox, bože, teraz neviem, či do FIFI, alebo kde, no skratka, uh -huh. teraz neviem už určite, ale to k nechý. tým Manchesteru, uh -huh. proste, ale by probul, tak už aj tento vymyslený klub, uh -huh. proste tam nič to je jedno, že sa mi veľmi páči, že napriek tomu, že také je typizované, ale že sa aj tak odkrývajú tie charaktery, ale ešte aj napriek tomu, že je to kvázi, podľa mňa trošku, takže umelo, ale... Veľmi sa mi páči tá pointa za tým, že proste také srdiečko tam strašne cítim a veľmi sa mi to páči v, po v takom kontraste s nejakými možno názormi, čo by niekto tak narýchlo povedal o uh -huh. svet je taký a hento a ľudia sú, neviem, proste všetci rovnakí uh -huh. a pritom niekedy stačí fakt, že jeden pohľad jedného človeka že ti tak prinesie do života niečo pekné. Ináč aj v tom konformistovi v polovici, keď je prestávka, ty nevieš, kto je dobrý, kto je zlý, ty uh -huh. nevieš vôbec o tých postavách nič, ty len kúkáš. Ja som normálne viackrát už aj chcel odísť, no že ja toto nedávam. To takto. Je to, je to aj, aj nechutné niekedy, aj celé to čudné, ale vlastne potom nachzva, to dáva dokopy zmysel, vieš, ale mm -hmm. musíš to dopozerať. A ešte som videl teda na odľahčenie z úplne opačnej strany War Dogs. No, celkom nový film, Okay, je ktorý? to blbo preložené. Je to veľmi, že vojnový psy, tuším, preložené a otrasné, akože ja som to pozeral v angličtine, lebo ten slovenský dubbing, bolo, to bolo nede na Dajto, ale našťastie sa to dalo prepnúť na tom sledovanie TV do anglištiny. Tak veľmi vtipnou formou podané to... obchodovanie so zbraniami, keď Pentag Pentagon otvoril to obchod. to je staršie, to nie je nové. To nie je nové, ja dobré, to, tak jaké, to som videla. Rokov, áno, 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 A je to podľa mňa veľmi pekne, aj tí herci fajn, aj všetko fajn, Jasné, že Amerika, Hollywood, čistý proste, je to je to... Áno, môže, nájdete, nájdete na tom kopec chýb, ale mne to prišlo vtipné a je to na základe skutočnej udalosti, kedy Pentagon, alebo vôbec armáda americká otvorila obchodovanie, v podstate nakupovali hoci koho, len v rámci nejakej legislatívy nakupili zbranie, náboje, hocičo, lebo predtým vlastne tam dochádzalo k nejakým dohodám veľkým a zarábali iba niektoré firmy, tak chceli vlastne otvoriť trh a nakupovať od hoci koho, kto vie zohnať tú vec vlastnejšie. No tak oni si povedali, že to zo ženu. A mm -hmm. Aj zohnali. <laughs> Len to. aj zarobili. No, ale aj potom ich za neviem čo. Tak už neprezradzaj ne viacej. No, dobre. že a potom ich za, tak to je super, lebo to vlastne Zastrelili, zavreli. Zabili. No, no, zabili, no, no Áno, čo, áno. No. Aj, zabavili. <laughs> Určite áno. No, skladka, bolo to vtipné no, a okay. veď asi, asi, ste to aj možno videli, ale možno vám, vás to podporí pozrieť si to znovu. Lebo to je taký film ináč, čo si viem po 5 rokoch pozrieť. Mm -hmm. to je taká blbosť. Jasné. Vtipná. Uh, končíme? Či, lebo mne tak napadlo, že ja Xiaomi 13, ale Na mám to zhrnutý, my, my ale dobre, dobre. Podľa mňa aj jeden diel, kde predstavíme všetky tie Redmi, Note, teraz ste mm -hmm. nové, a to sú nouty, toto je vyslovene a, Xiaomi ano, viem. 13 Pro. A tam ale... môžeme povedať aj toto. Vieš, že bude mm, taký Xiaomi diel. Neviem. Či bol <laughs> nadšený? Nie, nie, tak nechce, nie. No, hlavne nemôžeme nič slubovať, lebo my to nedodržíme. Tak. Uh, OK, tak recenzia Xiaomi 13 Pro v mojom podaní, buď teda si ju môžete na webe hospodárskych novín je už to prečítať. To si chcela, ja som myslela, a tú novinku, to je čo? Novínku? 13 Ultra. Je nový telefón. Ale ja som nechcela. Nechc nechc hej, je ja, 13 Ultra? Ja som... Áno, Hej. už aj to všetko. Áno, hm. ja neviem, ani vidíš. To mi hovoríš niečo nové. Hm. Uh, no, ale... čo to predstaví na, na, na koniec. <laughs> Xiaomi 13 To som zvedavá. Hm. Teda. Mhm. Ja neviem, teda, ako no, ja som len myslela na Xiaomi 13 Pro, že Nexistuje... som ho otestovala. Je predstavený, tak to vyzerá. No? Ma, tak, ja ma, V tých fotkách má má ako oko pavúka. Či, čo, ok, čo to? ok. No. No dobre, nič. Recenziu teda buď nájdete na webe hospodárskych novin, alebo ju možno teda si niekedy vypočujete v digitálkach, prípadne si ju môžete vypýtať a opäť, ale nevydierajte nás zase časovými známkami. Takže... Značkami. Značkami, tak pardon. OK, a ešte počuj, ja sa len... 2600 to maximálny jas. Hej. Xiaomi 13 Ultra. OK to je dosť. To <laughs> tam budeš mať potrvať no. <laughs> z Váravské okoliare, to... A spôsob no? Sám že... Dobre. Okay. Je no je... dobre. Vlastné tlačidlo spúšte a približovania. Tak chceš to povedať teraz? Musím alebo, povedať lebo... Tak, dobre. Uh, ja lebo to že... si podáva čínske ceny, vieš, to nie je pre nás, to iba predstavili globálne, vieš, niekde v Číne. Ja ti plne dôverujem, no? len toto som ja nezachytila a ty si si teda myslel, že ja idem hovoriť toto, uh -huh. hej? A nie, ja som chcela povedať recenziu... Um, 50 megapixelové, 4 foťáky. OK. Počuj, ale nie, buď to povedz, alebo sa v tom nehrab, lebo potom My je to teda taká všetko? polovičná. No dobre, zase všetko. všetko. Tak ja už len poviem, <laughs> že testujem ešte teda telefón Motorola H uh, 40 Pro a 34. 34. To jedno. Nič, ok. A k tomu tiež ano, vám na budúce je... poviem pár slov, to odomknem. Áno, nemusíš mi sa páčiť tá uh zadná -huh. stena. Ok. Pekné. Tak, jo. tak, ešte o tom War na poviem. Uhum, a pozrite si WordDocs a choďte do divadla na Konformistu, naozaj odporúčam. Ešte myslím, že do, do konca sezóny je nejaké tak predstavenie. Je. No dobre. No čo? A napíšte nám, samozrejme, píšte, volajte Trn, 84545 Bratislava. <laughs> no, píšte nám samozrejme komentáre, ako prvý napíšu samozrejme patroni naši a potom vy v ďalšom slede a my to naozaj čítame. Uhum. Ja aj odpovedám. Väčšinou tak návalovo, keď si k tomu sadnem počase, ale uh -huh. teším sa stále zo všetkých komentárov a fakt ma baví, ako niektorí tam v priebehu toho času dopisujú. Ja že počúvajú mimoje. nás, sledujú ano, a, a píšu dopíšu. jeden príspevok, potom druhý, potom tretí. Uh -huh. Je to milé, podľa je. mňa. Je to milé. Da no dal by si si ty toľko námahy, lebo ja tiež neviem, či ako priznám sa, že toto len tak vám, takže hmm. ďakujeme. Vážime si to, jasné. No dobre. Majte okay. pekný čas, veríme, že bol dobrý zvuk, snáď áno, ak nie, tak odpustite. A... Ak nie, tak to nedáme. No, nedáme. Vieš, to A zase... čo sa týka obrazu, s tým nevieme nič robiť. Budeme tu aj na budúce. My sme Najkrajší ako len môžeme byť. Jasne. Viac už nedokážeme. Te. Tešíme sa na vás aj na budúce. Ahojte.